deň, ahoj. Pokračujeme funkciou sum if, s, pričom s znamená, že vo funkcii máme použitých niekoľko kritérií, respektíve viac kritérií. Takže máme tu nejakú tabuľku, v ktorej máme, nebudeme sa vracať k tomu, či je spravená cez klávesovú skratku Ctrl+T. Jednoducho máme tu ohraničené údaje, v ktorých máme poznávaciu značku vozidla, čiže ešpezetku, meno vodiča, mesiace, počet najazdených kilometrov, cieľové miesto, spotreba pohonných hmot v litroch, cena za pohonné hmoty, oprava a údržba v eurách, čiže sú tu nejaké náklady na údržbu. No a tu máme pod tabuľkou príklady. V tomto prípade ide o jednorazové výpočty, takže nepotrebujeme v žiadnom prípade si robiť tabuľku cez Ctrl+T, pretože ide vždy o jeden konkrétny výpočet. V prvom prípade úloha znie, aké sú náklady na údržbu podľa ešpezetky BA 990 KL. Samozrejme, táto tabuľka nie je veľká, ale keby sme to mali urobiť na kalkulačke, určite by sme sa pomýlili, pretože nie je tu síce veľa údajov, ale ani nie málo. Stačí, že nás niekto vyruší alebo nás niečo vyruší a už ten výpočet nie je správny. Takže my si tu zadáme vzorec, rovná sa sum if. Našim rozsahom bude čo? Vždycky. Rozsah vždycky berieme z oblasti, z ktorej potom hľadáme to kritérium. Čiže ak je našim kritérium konkrétna ešpezetka, tak našim rozsahom bude celý stĺpec, kde sú ešpezetky. Takže ja si označím celý stĺpec, kde sú ešpezetky. Nič nezamykám, pretože ide o jeden výpočet, nie o 2, 3, ako keď sa pamätáte, ako sme to mali pri pneumatikách, letné, zimné, univerzálne. Našim kritériom je konkrétna ešpezetka, v našom prípade táto. Čiže, čo tu môžeme urobiť v tejto časti kritérium? Buď si normálne napíšeme túto ešpezetku BA 990 KL, alebo si klikneme kdekoľvek v tomto stĺpci, kde tú ešpezetku vidíme, alebo si klikneme tu na ešpezetku, je to úplne jedno. A rozsah súhrnu je súhrn. Čo to znamená? Vlastne, aký je rozdiel medzi rozsahom a rozsahom súhrnu alebo súčtu? Rozsah je, odkiaľ čerpáme, a súhrnu, čo nám má rátať. Treba si zapamätať, že v tom rozsahu súhrnu, keď tu máme rozsah, sa nikdy nemôžeme dať textové údaje, lebo on nevie nám zrátať mesta, nevie nám zrátať mesiace, nevie nám zrátať mená vodičov, nevie nám zrátať ešpezetky. Čiže v tom rozsahu súhrnu vždycky ide len o čo? Musíme rozmýšľať o číselné údaje. Čiže teoreticky môžeme zrátať kilometre, litre, cena za pohonné hmoty a opravu na údržbu. V našom prípade je rozsahom oprava na údržbu, náklady na údržbu, čiže tento stĺpec. A on si jednoducho hľada na základe tejto ešpezetky, kde boli tie opravy 0 a zrátava, hľada a zrátava, dám OK, máme tu výpočet. 1759 eur boli náklady na túto ešpezetku. No a potom si to už dotyčný majiteľ alebo niekto môže riešiť, že vlastne čo sa tam robilo. Ideme ďalej. Najazdené kilometre za uvedené obdobie marec. Takže dáme rovná sa sum if. Takže čo je našim rozsahom? Odkiaľ ideme čerpať? No, mesiace. Pretože kritérium je marec. Tak si označíme mesiace. Kritérium je marec. Nemôžem zobrať odtiaľto, pretože je to v jednej bunke. Nemám to ako zobrať, takže jednoducho buď kliknem kdekoľvek, kde je marec, alebo dopíšem. A rozsahom sú kilometre, takže ideme tu označíme si celý stĺpec s kilometrami. A máme. Ideme ďalej. Náklady na údržbu väčšie ako 70 eur. Čiže dotyčný chce, aby sme jednoducho len vyčíslili, respektíve akceptuje náklady, ktoré sú väčšie ako 70 eur.
Takže našim rozsahom je oprava a údržba. Tu dáme do úvodzoviek, pretože máme tam znamienko a dáme si viac ako 70. A nepotrebujem rozsah súhrnu, lebo už výpočet mám. Takže máme. Keďže som omylom vymazala druhú časť, musím to jednoducho natáčať zvlášť a potom spojiť tieto dve videá. Takže pokračujeme vzorcom sum if s. To znamená, že tu máme respektíve dve alebo viac kritérií. Odkiaľ vieme, že máme viac kritérií ako jedno? No tak ak by sme chceli nákladu na údržbu na konkrétnu ešpezetku, tak je to jedno kritérium. Ak by sme chceli náklady, aké boli v mesiaci január, jedno kritérium. Ale my tu máme náklady na údržbu za danú konkrétnu ešpezetku, to je prvé kritérium, a za mesiac, respektíve v mesiaci január. Dáme si rovná sa, klikneme na vzorec sum if. Našim rozsahom súčtu opäť náklady na údržbu, to, čo máme zrátavať, čo nám má zrátať ten Excel. Nezráta nám texty, takže náklady na údržbu. Prvým kritérium sú čo? No tak to je poznávacia značka vozidla, takže celý tento stĺpec. A z tohto stĺpca je kritérium konkrétna 872. Ktorékoľvek 872, ak by sme klikli. No a druhým rozsahom kritérií sú mesiace. A z tohto stĺpca vyberáme konkrétne, a to mesiac január. A máme výpočet. No ešte si dáme ďalší výpočet. Rovná sa rozsah súčtu, prejdené kilometre, takže to je celý stĺpec kilometre. Prvý rozsah kritérií sú ešpezetky a z daných ešpezetiek je konkrétne kritérium 872. A druhým rozsahom kritérií je mesiac január, takže mesiace. A z týchto mesiacov je konkrétne kritérium z tohto mesiaca januára. OK. A máme dokončené výpočty.